takou otázkou, či ste sa vôbec niekedy zamýšľali nad tým, ako vyzerá taký návrh mikroprocesora. Ja si myslím, že väčšina z vás nie, ale ak predsa áno, ak ničomu ste nedospeli, tak sa viacej o tejto problematike dozviete z prednášky inžiniera Petra Pišteka, PhD. Ďakujem. OK, tak ako bolo povedané, moje meno je Peter Pištek, som z Fakulty informatiky a informačných technológií. Pojmem to teda, ako bolo môjim predrečníkom povedané, zážitkovo a nebudem rozprávať o fakulte. Určite vás to zaujíma dostatočne, aby ste tam išli. Porozprávam niečo o návrhu mikroprocesorov, ale nie tak z pohľadu, ako sa to robí, lebo to by bola prednáška na trochu dlhšiu dobu, ale prečo sa prešlo z jedného jadra na viacjadrové procesory, prečo už aj teraz, keď kupujete mobil, tak je super, keď má 8 jadier, aké to malo významy, prečo sa k tomu prešlo. Ukážeme si teda nejaký ten sekvenčný, paralelný prístup k tomu hardveru, ale len tak veľmi lightovo, aby som vás neunudil. Vývoj tranzistorov, kam to smeruje, aké sú nejaké limity, viacjadrové procesory, výpočty na grafikách, gridové počítanie a tak ďalej. Takže porozprávame si teda niečo o počítačoch, aké jednotky sa tam použijú. Dobre. Takže vidíme, že v čase sa vyvíjala nejaká frekvencia na tej vlastne y-novej osi frekvencia procesorov. Vidíme, že pekne to rastlo do určitej doby a tu sme sa zrazu nejako zastavili a viac menej kráčame okolo jedného kroku, okolo nejakej jednej hodnoty. No, prečo sa tak stalo? No, respektíve, prečo sa tak stalo, je to vlastne kvôli nejakým fyzickým obmedzeniam. My, keď prepíname hodiny sú najväčší nejaký element na procesore, ktorý spotrebováva najviac energie. A čím častejšie ho prepíname, tým vyššia spotreba a zároveň máme tam nejaké limity, že proste fyzicky sa nedá už rýchlejšie prepínať, respektíve je to už absolútne neekonomické. No, klasické také prístupy sú sekvenčné programovanie, keď pracujete. Je to jednoduché, vy si pekne píšete kód, nestaráte sa o nič, prekladáte sa o nič, nestará, všetko funguje, všetci sú spokojní. Je tam jednoduchý hardware, žiadne problémy, nádhera. Len problém je, že keď to nestačilo, muselo sa prejsť na nejaké paralelné veci. Jediná výhoda paralelnosti, že je prirodzená, aj normálne v živote sa vykonávajú veci viacnásobne. Ale tu je už problém ten, že keď niečo programujete, vy musíte povedať, že teda áno, toto chcem vykonávať paralelne, zároveň prekladač musí povedať, že on mi to síce povedal, ale teda dobre súhlasím s ním, toto sa bude vykonávať paralelne. Ešte stále môže nastať situácia, že prekladač si povie, nie. Hej, a je to vybavené. A keby ste inak chceli zarobiť strašné peniaze, keď navrhnete dobrý kompilátor na paralelné programovanie, tak tie peniaze určite zarobíte, lebo ešte stále nič také neexistuje, že by to bolo ozaj že veľmi dobre urobené a využívalo to všetky tie hardwareové možnosti, ktoré sú. No, takto nejako vyzerá tranzistor. Sú tam nejaké tie polovodičové veci. Čo by ste mali vy o tom vedieť, teda, že je to kovové a je to polovodičové. A keď tam privedieme do toho elektriku na určité miesto, tak to vie prepúšťať prúd. Dole je taký vzorček, asi ho až tak dobre nevidíte. Nemusíte vidieť, čo tie písmenka znamenajú, to nezaujímavé, iba vidíte tam F-ko je frekvencia, vidíme, že F-ko je v nejakom súčine, teda keď rastie F-ko, rastie celkový výsledok, teda čím vyššia frekvencia, tak tým je väčšia spotreba toho tranzistora. V 2004 sme dosiahli najrýchlejší jednojadrový procesor, mal 7 GHz, bol od Intelu, bol založený teda na 65 nanometrovej technológii, to asi tak zhruba viete, je to proste veľkosť nejakého tranzistoríka. Čím je menšia tá veľkosť, tak tým sú iné parametre spotreby. Trošku sa to tam mení, detaily vedieť nemusíte, aj tak by ste ich zabudli. A tuto sme dosiahli najvyššiu frekvenciu, ale tento procesor sa nedostal do reálnej výroby, pretože bola tam obrovská spotreba energie. Vždy, keď ste preklopili hodinky, robí to nejakú sinusoidu, vždy, keď ste to preklopili, tak ste zvyšovali spotrebu a teda pod toto bolo radšej nahradené technológiou dual-core, kedy sme začali s viacjadrovými procesormi.
Dobre, čo sa robilo s tým, aby sme dokázali zvýšiť tú frekvenciu tak, aby sme boli stále rýchlejší, lepší, šikovnejší? Tak nejaké klasické škálovanie, zmenšovali sme tranzistory. Čím bol tranzistor menší, tak tým klesala jeho statická spotreba a ustúpala jeho dynamická spotreba. A hrúbka z oxidu sa tu zmenšuje, ale to mám tuším na ďalšom slajde. Hej, tu to mám. Tam sa dosahujú nejaké limity. Keď si to predstavíte, nastávajú tam kvantové javy, čo je úplne teda jednoduché na predstavu, ale keď si zoberieme teda z túto záclonu, keby bola v strede miestnosti, tak ja cez ňu viem prejsť. A dá sa do pôvodného stavu. A takýmto spôsobom to vie urobiť elektrón, ktorý proste vidí nejaký kus kremíka a povie si, no a neprejdem, a on prejde. Hej. A potom takto vznikajú nejaké ďalšie úniky spotreby, prípadne vám tam vie zrazu vyskočiť niekde jednotka miesto nuly a zrazu ten procesor nerobí to, čo by mal. Ale na toto sú tam veci, ktoré to strážia. A teda, čím je tá technológia menšia, tak tým sú tam väčšie úniky spotreby. A zvyšuje sa teplota. A teplý vodič, ako je tam napísané, je zlý vodič. Platí tam nejaké základné Mooreov zákon, to ste možno aj počuli niekde, že každých 18, respektíve 24 mesiacov sa zdvojnásobí počet tranzistorov na čipe. Tým, že sme dosiahli limit tých 7 GHz, tak týmto smerom sa už nedá ísť, teda robíme to nejako inak. Tu je nejaký teda Gordon Moore, ale toto je teda Gordon Moore, ktorý zabil a uniesol nejakú ženu a mali u seba v pivnici a sedí vo väzení. Toto je ten Gordon Moore, čo vymyslel ten zákon. On ho sformuloval v nejakom 65. a teda, keď si pozrieme graf, tak vidíme, že zhruba to sedí. Každú nejakú dobu sa ten počet tranzistorov násobí. No, nejaké také zhrnutie k tým jednojadrovým, respektíve, že prečo sa tie jednojadrové procesory prestali používať, je tam najväčší problém je fyzika. Nie len teda pre vás, ale aj pre procesory. Tak tým sme museli upustiť od toho, že nezvyšujeme už frekvenciu, muselo sa tam nájsť niečo iné, aby sme dokázali robiť tie výpočty v nejakom reálnom čase. Existujú problémy, na ktoré nikdy nebude existovať dostatočná výpočtová sila, napríklad nejaké n faktoriály. Proste keď zadáte dostatočne veľké n, tak ten procesor aj tak bude mu to trvať veľmi dlho. Ideálne teda je tam viacero CPU jadier, to už poznáte nejak prakticky. Niekto minoval tu niekto bitcoiny? Výborne. A na procesore či na grafike? Na grafike, vidíte, tam máte prirodzený proces, kam sa to celé uberá ďalej. Hej. Dobre, tie viacjadrové procesory, ten vlastne paralelizmus existoval už teraz, aj keď ste mali jednojadrový procesor, keď ste mali ešte starší nejaké Windowsy, alebo nedaj Bože, ak si niekto z vás pamätá DOS, tak môže bežať niečo stále na pozadí, niečo vám beží na popredí, proste procesor tam nejako naplánoval vykonávanie programov, teraz povedal, že ty stojíš, vykoná sa kúsok tohto. Bol to taký virtuálny paralelizmus, v skutočnosti sa tam stále vykonávala len jedna vec, ale z vášho pohľadu, keďže nedokážete spracovať niekoľko tisíc operácií za sekundu, ste si to nevšimli. Respektíve, keď vám štartoval Word, tak vám štartuje aj na viacjadrových procesoroch niekedy zo 5 minút a neviete prečo. Prečo sme potom teda na nejaké multicore jadra. Tu sú vznikajú nejaké oneskorenia, ktoré sú spôsobené aj nejakými kolíziami, kde chcú tie jadra pristupovať k rovnakej pamäti. Vy keď prídete na úrad a keď sú tam aj 2-3 rady, ktoré dokážu spracovať 3 úradničky, ale keď oni tam majú jeden šanón, odkiaľ čerpajú tie veci, tak aj tak si moc nepomôžete, lebo oni sa musia vyzdieľať tú jednu pamäť. To je taký pekný príklad, čo ma napadol asi minútu dozadu. Sú tam teda nejaké kešky. Je nejaká základná keška, ktorú má ten procesor, každé to jedno jadro, a potom aj nejakú zdieľanú kešku, kde si dávajú nejaké spoločné údaje. Týmto sa snaží minimalizovať to oneskorenie, ktoré tam vzniká. Teda tam vidíte tie kešky pre jednotlivé jadra, spolupracujú s tou L2 keškou. To keď niekedy uvidíte náhodou parametre procesora, keď budete kupovať, tak už budete vedieť, že L1 má to jedno jadro a L2 majú všetky dokopy. Toto som povedal. Tento obrazok je tam len tak, lebo som sa bal, že mi budete spať pri takejto škaredej téme, tak hej, prineste si dieťa do roboty a ono vám odpalí túto hviezdu smrti. Dobre, limity paralelného programovania.
vždy sa tam nachádza nejaký kus sekvenčného kódu a teda vy si nepomôžete, neurobíte z toho nejaký paralelný program, aj keby ste chceli. Keď musíte, neviem, čo by som také uviedol, určite vám niečo napadne. Keď máte nejaký sekvenčný kód, neviete ho rozbiť naviac, lebo musí tá postupnosť krokový po sebe. Keď niekto príde, vy si zoberiete jeho občiansky, pozrite si jeho meno a nemôžete si to nejako rozdeliť, že ja si zoberiem občiansky a človek vedľa si pozrie jeho meno, lebo nemá jeho občiansky. A teda keď máme nejaký zdroj, kde je 5 sekúnd nám tvorí sekvenčná časť, tak s tým nepohneme. Proste maximálne zrýchlenie, ktoré dosiahneme teoretické je, že to bude trvať 5 sekúnd miesto nejakých 10, keď je tam 5 sekúnd ešte možno sparalizovať. Tam si nepomôžeme, to proste nezrýchlime. A teda programátor ešte musí určiť, že čo bude paralelne vykonávané. Ak ste to ešte nerobili, tí, čo ste programovali, tak máte šťastie, je to veľká zábava, lebo toto sa veľmi ťažko debuguje. Ak niekto teda skúšal programovať, bežná štandardná vec, ktorá sa vám stane, že vám to nefunguje. Menej štandardná vec, že to ide, hej, tých prípadov je menej. A teda keď to zisťujete, tak pekne vidíte v tom krokovaní, ak ste to skúšali, že akú hodnotu má tá premena a tak ďalej. Keď to robíte pre paralelné aplikácie, tak zistíte, že neviete nič z toho zistiť, že takýto spôsob sa tam použiť nedá. A to je teda, že každý kód má tú sekvenčnú časť, tým sa nepohne. A nie všetky veci je dobre vykonávať paralelne, hej, akože sú dobré veci, ktoré je hodné robiť oddelenie, toto je tuším z Olympiády zo Soči. A potom existuje ešte ďalší limit, ktorý máme pri tomto nejaký taký fyzikálny trošku, a je to tmavý krémik. Je to časť čipu, ktorá musí byť trvale neaktívna, lebo vy tam síce máte deklarované, že procesor má nejaké vlastnosti, mali by takýto cool a super paráda, ale nie je to tak zďaleka, pretože, vyznačím to tu celé, pretože keby sme to zapli celé a išlo by to naplno ten procesor ako má, tak v momente nám zhorí, pretože sa prehrie pri tej nanometrovej technológii, ako sa teraz používa. Tam vidíte, že pri 8 nanometroch, keď budú, tak sa odhaduje, že až 50% procesora v jednej dobe bude musieť byť neaktívnych, inak by to zhorelo. Takže super, že vám marketingovo dá, že toto je ten procesor, ale keď viete, že polovica z neho aj tak nefunguje, tak nie je to úplne také dokonalé. A tam máme nejaké, keby ste strašne chceli vedieť nejaké bližšie veci, ohľadne toho, aké má význam, koľko jadier, aké máte tam nejaké zrýchlenie, tak si dajte do Google Amdalovo pravidlo, to ja vám nejako bližšie nebudem rozoberať, ale nie vždy znamená, že počet jadier znamená väčší výkon. Napríklad procesor AMD Bulldozer bol taký nádherný príklad, čím viacej jadier, tak proste tam sa im to pekne pobilo, lebo to mali zle navrhnuté a bolo viacero verzií a tie, čo mal najviac jadier, bolo najpomalšie, pretože sa to tam vôbec nekamarátilo, nevedeli spolupracovať, tie jadra boli také individuálne. Potom sme prešli na nejaké distribuované počítanie, lebo ukázalo sa, že teda viacjadrové procesory sú síce cool, ale stále je to málo. Hovorí vám niečo cluster? A dobre, prihlásil sa Fitkar. Dobre, v princípe máme veľa zapojených počítačov dokopy a nejakým božím pričinením sa nám podarilo spraviť aplikáciu, ktorá dokáže všetko toto obhospodariť a povie, že ty vyrátaš toto, ty vyrátaš toto. Matice ste už mali, to je taký veľmi pekný príklad, že proste každý riadok vie spracovať nejaké samostatné jadro, alebo keď robíme nad tým nejaké posuny, tak každý posun je urobiť jedno z tých jadier, respektíve jeden z tých počítačov. A týmto zrazu máme obrovský výkon. Čo také sety napríklad, čo hľadajú tých ufonov, keď si dáte toho klienta, tak vy sa vlastne prihlásite do ich gridu. Keď máme všetky tie úzy identické, tak sa to volá BOV, ale to vás aj tak nezaujíma. Potom sú tam nejaké skratky MPI a PVM, ktoré keď budete chcieť si vygooglite a potom môžete vyvíjať takéto aplikácie. No, kde sme teraz, kam smerujeme, tak vidíme, že vľavo sú tie jednoprocesorové veci, jednojadrové teda, vidíme, že tam už sme dosiahli náš limit. Pri viacjadrových procesoroch už sme pomaly tiež ku konci tej krivky, respektíve už potrebujeme veľkú námahu a malý prínos. Ale keď sa budeme venovať teraz napríklad GPUčkám, tak tam sme úplne na začiatku. Tam toho vieme ešte urobiť dosť. Keby ste sa snažili, optimalizovali algoritmy na ťaženie bitcoinov alebo niečo také, ešte viete na tom možno niečo zarobiť.
Najmä kvôli tomu, že grafiky ponúkajú perfektný výkon, je tam strašne veľa jadier, lebo vy máte obrazovku, de facto sú to pixely a každý pixelik musí byť nejako zobrazený, na to sú tam tie jadra, aby to nejako rozumne vypočítali na tie nejaké oblasti. Tu si môžeme porovnať nejaký výkon procesorov. Toto je jeden z najvýkonnejších Intelov a vidíme ale, že oproti grafike je to teda nič, to môžeme zahodiť, grafika je lepšia a bitcoiny budeme minovať tam. A sa mi podarí normálne skončiť až príliš skoro. Dobre, teda skončilo sa zvyšovaním frekvencie CPUčky, išlo to do nejakých rozumných paralelizácií jadier. A potom už končíme pomaly aj v tejto sfére, lebo už nám to proste nestačí. Používame tie gridy nejaké, používame nejaké klastre. Určite ste počuli pojem cloud, ten je taký cool, je to inak veľmi zhruba, zjednodušene, kedy sme to brali my ITčkari, takže je to marketingový pojem pre nejaký grid, len je k tomu pridaný proste nejaká tá marketingová nejaká obálka, ale lepšie sa to predávalo. Oblačík znel krajšie. Dobre, potom, že má to nejaké svoje limity, aj múra vieme pomaličky možno prekonať, lebo procesory aktuálne sú digitálne, sú tam jednotky nuly, ale bežný svet je analogový. Ja neurobím krok skokový, to ja ho urobím takto plynulo, je tam nejaký prechod. Rovnako aj vy, keby ste, neviem, dali ruku do zásuvky, tak tiež ako necítite tam tie prechody strme, ale vychutnáte si ich, ako tedy také. Chvíľu vás potrasie, ale je to tam, takže aj tie procesory postupne sa niektoré časti stávajú analogovými, tým pádom sa to stáva rýchlejšie, alebo vynechávajú sa hodiny, stávajú sa asynchrónne. Je to inak neskutočne náročné urobiť hociaký asynchronný obvodík, lebo tie hodiny vás spasia, alebo každá súčiastka má nejaké oneskorenie. Keď tam máte tých súčiastok v prípade tranzistorov zo pár miliárd, tak vy si môžete tak zhruba vycucnúť z prsta, že koľko tam bude najhoršie oneskorenie a v akom prípade. Keď sa pomýlite, tak vám celý ten návrh nepôjde a vy ste akurát vyhodili minimálne 5000 € za prípravu jedného prototypu. A ste smutní a šéf vás nepochválí. Ale vlastne, keď sa tak nad tým zamyslíme, že či je vlastne procesor pomalý. Čakali ste niekedy na to, že procesor bude niečo robiť dlho? Zvyčajne vás pomaluje napríklad disk, hej, alebo nejaké periférne zariadenie, s ktorým pracujete. Nie je to problém procesora. Procesor by chudáček aj chcel pracovať, len vy mu nedáte tú robotu, lebo čaká sa na nejaké periférne zariadenie. Takže dá sa uberať aj takýmto spôsobom. To je z mojej strany, mám taký silný pocit, asi všetko. Potom budem sa niekde ponevierať, aj keď bude tá workshopová časť, tam vám môžem ukázať, ako vyzerá nejaký ten návrh mikroprocesora, respektíve, ako tu nájdem. Ukážem vám tak pekný obrázok, aby ste videli, že ako to vyzerá. Mám ešte nejakú minútku, či nemám minútku? Iba vám ukážem taký. Ako to zhruba vyzerá, len tak orientačne. Keď budete chcieť, tak vám v tom workshope, síce workshop bude na inú tému, ale poviem vám, že... Myslím si, že sa pripojí k tým počítačovým sieťam, teda to budú robiť sieťky, takže tam si nájdete... No toto je 30-ročný procesor, hej. Vidíte už teraz, že radšej zomrieť, ako to pochopiť. Tak si viete predstaviť, že súčasné 8 jadra, ktoré majú ešte každé dve virtuálne jadra, že to bude asi kus zložitejšie, lebo toto má ozaj... Tak 64 nie je 64 bit. To malo... Aký to malo výkon? 64, hej, mal to 1 MHz a teda vidíte, koľko to malo giga ramky. 0,00061, ale teda, keď to navrhujeme celé, tak z takéhoto škaredého obrázka a z takéhoto škaredého obrázka získame takýto škaredý obrázok. Toto už je teda hardwareové nejaká realizácia, že ako vyzerajú tie súčiastky. Vidíte, trošku sa to podobá na ten prvý obrázok. A potom to spojíme takto dokopy a máme procesor. Tento procesor zvláda 5 inštrukcií. Bežný procesor má ich, neviem, kolo stovečky. Ale toto je semestrálna robota zhruba u nás, čo sa učí. Tak aby ste videli, že ako vyzerá ten návrh 5, tak vám o tom porozprávam viacej potom pri tom workshope. Ďakujem za pozornosť.